Čau, tu je Mike Spirit, práve sleduješ DJ Witch Questions. Veni, vidi, Witch. DJ Witch. Question. Tak čau Draku, moc rád tě vidím. Čau, nemůžu ti dát ček. Díky, že jsi na mě našel čas na tenhle rozhovor. Dáme pár otázek. Jak se máš, dobrý? Jasné, super. Rozlítaný, dobrý. As usual. V Prahe som po dlhom čase a těším se z toho. Většina lidí tě určitě zná, ale kdyby náhodou se našel někdo, tak se představ tvoje jméno, co děláš, jaká je tvoje profese a čím se živíš. Tak ja som mladý rebel, Mike Spirit. A živím sa, jak to povedať? No presne tak, muzikou, rapem. Píšem texty, skladám veci, robíme albumy, jazdíme koncerty, bavíme ľudí a snažíme sa ostať zdraví. Zajímalo by mě, jaký jsi byl dítě na základní škole a potom třeba i na střední. Jsi byl hodnej, pilnej žák nebo si zlobil? Mladý som bol taký zlobivý, trošku rebel. Viem, že som mal stále proste najviac blbých poznámok všelijakých a furt som bavil proste triedu nejaké srandičky, nejaké malé pičovinky takéto. Potom som sa trochu unormálnil a na strednej už som bol taký v pohode, teda na vysokej vlastne už som bol taký, že tichý. Jakou si studoval vysokou školu? Vysokú som študoval management business po anglicky. Tvoje prvně vydělané peníze a za co si je utratil? Jestli si vzpomeneš. Za víno asi, alebo za také niečo. Jak si je vydělal nejdřív, mě zajímalo. Než si skoupil to víno. Nejaká brigadička. Boli sme, pamätám si jednu z prvých úplne s Grimasom aj s viacerými proste parťakmi sme boli na brigáde na jednom dome. Sme robili proste veci okolo domu, sa prerábal. Všetko možné, od proste rozbíjania dláždic až po kopanie jam a pičoviny, proste všetko možné. Víš, kolik to bylo tenkrát? To sme určite večer minuli niekde proste, alebo na víkend proste lovačku. Super. To bolo to určite menej ako 10 € za deň, alebo tak. Tak v té době to byl těžký cash, že jsi byl malejku. No presne. Potom som robil dlhú dobu na bufete na Zlatých pieskoch u nás. Som robil 2 leta langoše, hotdogy, všetko možné, nalieval kofolu, čapoval pivo. Také pivo načapujeme jak nikto na scéne. Ale ne. Ale urobím šnit v pohode, akože vieš, na jeden krát. Šnit? Co je šnit? Šnit. Že dáš na jeden krát pivo, načapuješ pivo. To umím taky, no. Hej? Poď to skúsiť. Hele, co máš v kapsách zrovna? No. Ukaž. iPhone, kreditku, od hotela kartu, občiansky, účty, penáze, právu. Umíš vařit? Umím važiť lidi. Co bys uvařil návštěvě za jídlo, který umíš, seš si s tím jistý, nedalo by tolik práce a chutnalo by? Vieš čo, asi špagety, taký tátkov recept, alebo rodinný recept. A Pojdej. neviem, možno aj niečo iné, ale to... A co dáváš do těch špaget, mě zajímalo. No veď práve to je tajný recept rodiny. A takhle. Takže neprozradíš. Nevadí, hele. Ale hlavne lásku. Hlavne to jedlo treba pripraviť proste s dobrou vibráciou. Potom to chutná lépe. Pozdravím všetkých kuchárov, ktorí varia s dobrou vibráciou. Tvoje oblíbené jídlo, nejoblíbenější nebo jedno z oblíbených a tvoje oblíbená restaurace? No ja som taký polievkový. Nejakú polievku by som vybral ako jedlo najlepšie. Možno. Máš taký ty hustější radši nebo vývary? Všetko možné. Všelijaké polievky, kokos proste. Hlavní? Teraz také ryby dosť som jedol v lete. Také polovegetariánske nejaké jedlo.
neviem vybrať jedno teraz. Nevadí. A ta oblíbená restaurace máš nějakou, kam rád chodíš, kam se rád vracíš? Mám rád tak. Může být kdekoliv, může být po celém světě. Prostě cestoval hodně. No, tak to je dobrá otázka, presne. Sú akože výborné po celom svete, ale mám rád tie klasické, také naše slovenské a české, mestské pivovary a takéto, kde máš proste všetky druhy jedla, také klasiky a plus aj bežné nejaké one. No a dneska sme boli v také nejaké Karlíne. Fajn. Tvoje oblíbený pití, alko a nealko a tvůj oblíbený klub? Najviac pijem vodu asi. Občas pivo, víno. Ale keď pijem tvrdé, tak sa snažím piť také lepšie niečo. Čo je lepšie? Čo znamená lepšie? Lepšejšie také. Koňáčik. Koňačík napríklad, no. Morgan môže byť? A vanečka? Môže niekedy. Šampíčko? Ale hlavne veľa vody pri tom. Veľa vody, to je důležitý. Co ten klub nějaký, kde se ti hrálo třeba nejlíp, jako kdybys měl vypíchnout nějaký, jestli si vzpomeneš? No. Nebo kde se ti páčí prostě veľa? Mám rád Sasazu hodne. Super. A mám rád na Slovensku Ministry napríklad, Banský Bystrica. Tam jsem ještě nebyl. Super klub, Ministry. Jak je to v Bratislavě s klubama teď? Kam se chodí nejvíc? Čo ani neviem. Teraz sú tie pláže. Na Zlatých pieskoch je pláž, pod Ufom je pláž, na Inchebe je pláž. To sú miesta teraz také letné, ale nestíham ja vôbec nič, okrem svojich koncertov, svojich show. Som proste úplne v jednom kole. Hodně cestuješ, tak jsme u toho cestování, to je poslední dovolená, kde jsi byl naposled. A jak trávíš vůbec celkově letošní léto? No, neviem, či sa dá nazvať dovolená, ale boli sme v Bulharsku hrať koncert minulý týždeň, boli sme tam 4 noci, takže sme si trochu aj oddychli, ale predtým som bol na veľkej dovolenej minulý rok v Južnej Amerike a to bol veľký zážitok. No. A dovolená je presne to, čo potrebujem. Pôjdem na strašnú dovolenku tento rok, potom ti napíšem mail, jak bolo. Nějaký místo, kde bys chtěl bydlet, který máš rád, kdybys nebydlel v Bratislavě? Videl som veľa krásnych miest, Vancouver napríklad v Kanade je super, krásne mesto. Viem si predstaviť aj LA, že by som žil v Kalifornii niekde, ale mám aj strašne rád Prahu napríklad. A viem si predstaviť, že by som tu žil, aj som veľakrát sa pohrával s tou myšlenkou, sem prísť, žiť, ale nebola zatiaľ úplne taká príležitosť, že musel by som to hrotiť, že som proste idem, že chcem sem ísť proste. Nebolo to také, že by mi to vyslovene vesmír nejak ukazoval, že treba ísť do Prahy. A dúfam, že tá chvíľa príde, že proste sem na pár rokov prídem žiť. Aspoň a spoznám to tak hlbšie. V kolik chodíš obvykle spát a v kolik obvykle vstáváš? Taký nočný režim ja mám. Nočný vták. Chodím okolo 3. 4. spať, 2. a 4. dajme tomu a vstávam medzi 11. a 12. Na oběd. No, ráno. Tak pán. Máš doma nějaký zvíře? Nemám. A máš rád nějaký zvířata? Mám rád všetky zvieratá. Pes nebo kočka? Kočka. Léto nebo zima? Leto. Jara. Actually. Jara mám najradšej, no. Keď sa to prebudza všetko, keď to je také oné. Preferuješ sprchu nebo vanu? Sprchu. PC nebo Mac? Mac. Blondýny nebo brunety? Brunety. Všetky. Ženy treba ľúbiť. Holíš se žiletkou nebo strojkem? Strojka. Lyže nebo snowboard? Aj. Snowboard. Tvoje oblíbený tenisky a model? Air Force dlhú dobu, teraz Air Maxy sa mi začali Číslo 91 nosiť. Tak, 90. No, aj ty. Co děláš s hadrama, s oblečením, který už nenosíš? No, mám ho teraz tiež plnú skriňu a postupne ho nejak rozdeľujem ďalej. Niektoré putuje mojim známym alebo tak a niektoré zahodím na koncerte do ľudí.
fajn. Ale plánujeme určite, ak sme to urobili aj minulý rok, pred Vianocami doniesť niekam staré. No. Ešte rozmýšľam vlastne nad úplne inou vecou, že spraviť to tak, že mám veľa handier, ktoré sú v podstate, že som mal v nejakom klipe alebo pri nejakých koncertoch takých významnejších, že by som to ešte mohol spraviť tak, že to vydražíme a potom tie peniaze použijeme. No, niečo, že... Mám kontakt na jedličku v ústav, když tak kdyby chtěl. Zdravím jedličku v ústav. Môže byť kľudne, určite sa s niekým dohodneme radi a zorganizujeme nejakú aukciu a tie peniaze na niečo dobré minieme potom. OK, fajn. Jsi dochvilnej? Chodíš na čas? Snažím sa, ale Vždycky to vyjde. Ne vždycky to vyjde, presne tak. Tvůj oblíbený film? Shawshank, Forrest Gump. Napríklad dva ma napadli tieto prvé. Oblíbený sport? Si nějaký děláš nebo na jaký si rád koukáš televizi? Tak ja som fotbalista bývalý, takže fotbal si vždycky rád pozriem dobrý. Hraješ furt? Furt ne, ale snažím sa udržiavať nejakú takú kontinuitu, že občas si ich zahrať aspoň raz za 2 mesiace a nevypadnúť z toho úplne. Ale nemám čas, že by som každý týždeň... No výhovorky, nemám čas, no proste tak sa to... Když jsi byl menší, tak si dělal závodně ten fotbal, veď? No, bol som akože profesionálne. Kolik let si hrál? Mladších žiakov, starších dorast, dokopy 9 rokov asi. Jaký umíš jazyky? English, česky mluvím docela hodne dobře. Slovensky, moc neviem už. A španielčinu som sa učil trochu, niečo by som možno rozumel, ale vyjadrenie skôr takéto ono. Řekni Řeřicha. Řeřicha. Umíš vyjmenovat český měsíce, jak jdou po sobě? Dej. Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. Pán. Paráda. Hele, co máš vedle sebe na posteli, když jdeš spát, když usínáš? Nebo koho? iPhone. Vánku už nič. V posteli nemá byť nič iné, len ty. Piješ kafe? Sem tam. Preso, turka? Skôr preso. Preso s mliekom. Málo cukru. Hele, zajímaly by mě tvoje 3 oblíbený rapový desky a 3 oblíbený nějaký all-time desky, může to být jakýkoliv styl. Můžou to být nějaký zásadní desky z mládí, který si poslouchal, který se ti líbí do dneška, můžeš vypíchnout nějaký novější, třeba co posloucháš zrovna teď. Prvé, čo ma napadlo, Enter the Wu-Tang. No, určite legendárna klasika, čo som vlastne mal ako prvé, myslím, že CDčko, ktoré som si kúpil. Úplne prvé bol ďalší legendárny Tupac All Eyes on Me, dvojalbum, a tomu som sa dostal nejak tak zvláštne, ten som si nekúpil. A teraz nových, čo by som povedal, koľko je to strašne veľa. A tak ľúbi sa mi Watch the Throne, proste Jay-Z a Kanye sú úplne Páni. Vysoko. A nějaký jiný styl, poslouchal si třeba nějaký kytary dřív, nebo nějaký popík, cokoliv, dechovku? Počúval som presne takéto veci, Prodigy napríklad. A počúvam rád aj teraz, práve že v poslednej dobe dosť veľa úplne inú hudbu, jak hip-hop. Reggae, všetko možné proste. Jaký si myslíš, že je tvoje poslání? Presne, no. Dúfam, že raz to zistím. Zajímaly by mě tvoje plány do budoucna. Co chystáš? Jestli bude nějaká nová muzika, jestli chystáš nějaký merchandise,
Můžeš zmínit i nějaký koncerty? Chystáme album H1.6 a chystáme sa začať robiť album H1.6. A okrem toho ešte stále mám takú koncertnú šnúru vlastne už od začiatku roka, takže ešte toto musím nejak tak dobojovať, ak sa hovorí. A potom chcel by som na jeseň proste začať nové veci písať a urobiť tretí album H1.6 a popri tom nejaké single možno ešte ďalšie. Vím, že si tenhle rok počítal veškerý koncerty, který jezdíš ke svojí relativně ještě stále nový desce. Počítáš je furt a kolik jich je? Počítam už iba tak, že sem tam si to pozriem, ale vychádza to stále okolo 20 koncertov na mesiac. Proste, že stále. Tak poslední věc, nějaký vzkaz nakonec, shoutout, pozdravy, vzkazy, cokoliv je to na tobě. Veni Vidi Vici je pán, cením tento rozhovor. A no nič, pozdravujem všetkých ľudí tam vonku. Užívajte krásne leto 2012, možno je posledné, možno ne. Ale každopádne sa ešte vidíme napríklad 16. listopadu v Prahe v Sasazu, kde oslavíme výročie môjho albumu Nový človek a bude to koncert so živou kapelou, krásny veľký koncert, takže chcem tam vidieť aj teba a vás všetkých takisto. Mike Spirit, Veni Vidi Vici. Super, díky moc.